Dobrý deň ľudia, takže dneska sme tu u hry, ktorá je nejaká, ani neviem, je proste blbá, ešte som ju nehral, ale dúfam, že sa to aspoň trošku vyplatí. Lebo akože také normálne hry nie sú moc. Ale také tie normálne hry sú dobré. No, akože, nemyslím to vážne. Teraz vtipkujem, prepáčte. Dobre, takže ideme hrať. Ako vidíte, tak budem sa snažiť byť najlepší na tom serveru, ale tak. Takže sme tu, ty kokos, to čo je? Že nechcem, bože. Dúfam, že budeme a máme tu klikovať. Ty kokos, to čo je? Aha, takže tu budeme asi bojovať proti nejakým nubákom. Ekvipnem si toto asi. No a mám ich poraziť. Potom budem dostávať ceny. Že vraj. Nejak tak by som to mal robiť. No a dúfam, že to aspoň budem niekde tam v rebríčku najlepších, ale to nemusí byť pravda. Idem sa kúknuť, možno pôjdem proti nubovi. Nube, ty si noob. Že porazím úplne ľahko. Dobre som ho porazil. On si myslí, že je najlepší, ale je najnúbší na svete. No ale tak, čo mám robiť? Sú núbovia takí, že debilní. S nimi sa nedá kúkať, teraz tu budem klikovať toľko. Takže ideme sa kúknúť, že koľko stojí nejaké prvé vajíčko. 5 vinov. Ty kokos, to určite si kúpim. Čo mi padne? To čo je za blbosť? To nechcem nejako vidieť. Tu padajú blbé veci. Takže, toto je len začiatok a možno zajtra spravím nový diel. Takže vidíme sa zajtra. Ahojte!